Počúvam. Emil pri telefóne. Á, Emil. Ako vám môžem pomôcť? Ty čo mi vykáš, Šimonko, kamarát? Veď preca my hasiči si navzájom všetci tykáme. Aha, medzi hasičmi. Takto, ja ti volám preto, aby som sa ti hlboko ospravedlnil, že došlo k tomu nedorozumeniu. A ku ktorému konkrétne? No, s tým hasičským kalendárom, takže dovol mi, aby som oficiálne ako veliteľ dobrovoľného hasičského zboru v Krivom ťa osobne pozval k nám do hasične na fotenie toho kalendáru. Dobre, dobre, prídem, ale najskôr si to s vami chcem prebrať, dobre? Dobre, dobre, budem sa tešiť. Jasné, jasné. Ahoj, ahoj. Čo? Povedal, že príde. Ale že najprv sa o tom chce porozprávať. Takže, Peťuška, my dvaja ho musíme absolútne spracovať. Volať. To je Zorka. Áno? Ku mne. Hneď. Prídem. Volám Malá Koberec. Kvôli čomu zasa? A to je jedno, ona si vždy niečo nájde. Za všetko môže, Emil. Dobre, otci, otci, choď. Ja sa o Šimona postaram. Peťuška, ďakujem. Čo by som ja bez teba robil?